Nachádzame sa pred Slovenským rozhlasom. Pripomína nám pyramídu otočenú hore nohami a preto jej hovoríme otočená pyramída. Nech sa páči, vstupne s nami. Keď je koncert, zmestí sa sem veľa, veľa ľudí, aj celý orchester. A ten orchester sa volá Symfonický orchester Slovenského rozhlasu. Budova Slovenského rozhlasu je ako malé bludisko. My sme hneď prišli, aby sme vám ukázali Slovenský rozhlas aj znútra. Tak to vyzerá pôda v Slovenskom rozhlase. Toto je Ujohrado, správar, číta správy. Úlohou moderátora je povedať ľuďom, ktorí počúval rádio, veľa zaujímavých vecí. Technik púšťa muziku, zapína reproduktory a stará sa o to, aby všetko dobre fungovalo. Predstavte si, že táto velikánska budova má 11 poschodí. Prešli sme ju úplne ľahko a dozvedeli sme sa veľa nových vecí a videli zaujímavé miestnosti. Pre RTVS Laduška Opavská a Alinko Horniak.